Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Predsedníčka vlády Srbska Ana Brnabičová hovorila dnes s predstaviteľmi Združenia Žita Srbska a jednou z tém bolo aj rozhodnutie vlády o dočasnom zákaze vývozu pšenice, kukurice a slnečnicového oleja. Premiérka navrhla, aby sa pokračovalo s analýzami aktuálnej situácie na domácom trhu, keď ide o poľnohospodársko-potravinové výrobky, a potom by sa konalo nové stretnutie s predstaviteľmi Združenia Žita v Srbsku. Vyhlásil to úrad vlády pre spoluprácu s médiami. Na dnešnom stretnutí boli prítomní aj predstavitelia ministerstva poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva a odznelo aj to, že dialóg s poľnohospodárskymi výrobcami je už nadviazaný a že všetky rozhodnutia sa vynesú po spoločnej dohode. Srbská vláda chápe situáciu, v ktorej sa ocitli poľnohospodári a urobí všetko preto, aby sa poľnohospodárom pomohlo a zároveň aby sa zaistila maximálna bezpečnosť pri zásobovaní občanov Srbska. Ďalšie stretnutie vlády a Združenia Žita sa plánuje už o niekoľko dní. Žiak 8. ročníka DK z Bačkej Palanky bol včera podvečer zranený na hodine telesnej výchovy, keď ho nožom napadol IR a zranil mu hlavu a obidve ruky. Na jednej ruke išlo o ľahšie zranenie, na druhej bola rana hlbšia, preto bol 8. prevezený na detskú chirurgiu do Nového Sadu. Podľa neoficiálnych informácií násilník IR má okolo 20 rokov. Spolu s ďalším spoločníkom preskočili plot školy Svätý Sáva, odstrčili ochrankára školy, ktorý im chcel zabrániť pri napadnutí žiaka. IR vyťahol nôž a maloletého zranil, pričom pár rán dostal maloletý aj palicou. Dnes bol žiak z nemocnice prepustený domov a incident sa ešte stále vyšetruje. S ohľadom na to, že začala sezóna postrekovania ovocných sadov, ktorá prebieha v rovnakom čase ako začiatok včelárskej sezóny, včelári apelujú na poľnohospodárov, aby správne používali prostriedky na ochranu bylín, aby sa zabránilo otrave včiel. Pesticídy by sa mali používať až po 17. hodine, kedy včely najmenej letia. Okrem toho, že postrek rozkvitnutých plodov je zo zákona o prípravkoch na ochranu rastlín zakázaný, má veľmi negatívny vplyv na včely a zároveň zastavuje prirodzený proces kvitnutia. Za postrekovanie rozkvitnutých plodov insekticídmi môže fyzická osoba dostať pokutu vo výške 35 000 až 55 000 dinárov a podnikatelia od 300 do 500 000 dinárov. Prezentácia knihy pre dospelých, psychologického románu s názvom Adamovo rebro, pod ktorý sa autorsky podpísala Branka Baretičová-Milenkovičová, sa konala včera večer v priestoroch knižnice Dosité Obradoviťa v Starej Pazove. Kniha vyvolala mimoriadny záujem, pretože opisuje tému, ktorej sa doteraz v literatúre venovalo málo pozornosti. Ide o veľmi osobný príbeh, zneužívanie, pričom autorka vyšla z komfortnej zóny a vydaním tejto knihy zverejnila niečo, o čom dlho mlčala. Každá žena, ktorá bola zneužívaná a chce sa o to podeliť, môže napísať autorke na mail adamovorebro2021@gmail.com. Ako každý rok pred Veľkou nocou v základnej škole Milan Chadžič vo Vojke sa bude konať veľkonočný jarmok. Zajtra od 15. do 17. hodiny tu bude mať verejnosť príležitosť vidieť a pocítiť všetko, čo k týmto sviatkom patrí. Veci na predaj pripravujú deti v spolupráci s rodičmi a učiteľmi. Umelecké združenie Nová Pazova v piatok 15. apríla organizuje veľkonočnú výstavu v galérii Novopazovského kultúrneho centra. Pred prítomnými budú vystavené práce 45 maliarov a sochárov. Pôjde o v poradí 8. výstavu takéhoto druhu, ktorú otvorí duchovný otec Predrag Antonievič a ako hostia vystúpi chor svätého vladyka Nikolaja pri cirkvi svätej Petky. Veľkonočná výstava bude otvorená v piatok o 19. hodine. Ak chcete veľkonočné sviatky stráviť duchovne aj na službách Božích, z evanjelickej fary v Starej Pazove oznamujú verejnosti rozpis, ako sa budú služby konať. Na zelený štvrtok, teda zajtra, budú služby s Večerou Pánovou o 18. hodine. Veľký piatok, pašiové služby Božie ráno o 9. hodine a po nich sa bude slúžiť Večera Pánova. Biela sobota, služby Božie o 18. hodine. 17. apríla, veľkonočná nedeľa, slávnostné služby o 10. hodine a v kostole bude aj kolektív z RTV Vojvodina z Nového Sadu, ktorí budú služby nahrávať. 18. apríla na veľkonočný pondelok budú služby Božie o 10. hodine. Všetci sú srdečne vítaní.
športovom centre v Starej Pazove ženská futbalová reprezentácia Srbska zaznamenala veľký úspech, keď vyhrala nad Nemkami 3-2 v kvalifikácii na svetové majstrovstvá. Góly za Srbsko dali Allegra Poliaková a Jovana Damjanovičová a Srbky hrali proti rivalkám, ktoré sú považované za jedny z najlepších na svete, ale generácia týchto hráčok zo Srbska ukázala, že si vie sily zmerať aj s najsilnejšími. Nemky, ktoré boli 8-krát majsterkami Európy a 2-krát majsterkami sveta, boli považované za favoritky tohto zápasu, no reprezentácia Srbska zvíťazila a sú o krok bližšie k majstrovstvám sveta, ktoré sa budú konať budúci rok na Novom Zélande. Tenista Bulhár Grigor Dimitrov zvíťazil nad Srbom Dušanom Lajovičom 3-6, 6-3, 6-2 a postúpil do ďalšej súťaže v Monte Carle. Lajovič bol na začiatku zápasu lepší, ale v druhom sete Bulhár vyrovnal. Chvíľu mali rovnocenné sily, no neskôr Lajovičovi ubudli sily a vedenia sa ujal Dimitrov. Vo štvrtok krásne slnečné počasie, po celý deň bude jasno, bez oblakov. Teplomer bude ukazovať od 4 do 21 stupňov a čo sa týka vetra, slabúčko zafúka z východnej strany. Vo vojvodinskom meninovom kalendári sú tentoraz zaujímavé zriedkavé mená a dnes má meniny Silorát, zajtra Hrdoš. Správy pre stredu 13. apríla končia. Príjemný zvyšok dňa.